Pavol Orsak Hviezdoslav z krvavých sonetov. A národ oboril sa na národ s úmyslom vraždy, s besom skaziteľa. Kres spráskal pušiek, zahrmeli delá, zem stene, pišti vzduch, rvú vlny vôd, kde bleskom kmitla hrozná Astaet. A jak žne postať z Božia líha zrela pod kochou, radom váľajú sa telá. Cvenk šabiel šplachce čerstvej krvi brod. Kto zapríčinil tento úpadok? Zosurovenie, zdivočenie mravov, čo ľudstvo zviedlo z ducha veličavou v brzď do bahna? Ký upír to a mlok, sprísajúci mu i dnes žitia mok, krvožíznivec s večnou záhou žhavou. Ech, sebectvo, to ani nad ohavou tou zvíťaziť, vojsk rekou podnešok. Hej, ono krivdí, hnetie, zdiera, týra své voľne, kde len stihne slabšieho. Hod zem je pre všetkých dosť šíra. Chce, aby strela sa len pre neho. Ba končiny si svojí všeho míra, kam z prázddeň vytískajúc iného. Ó, vráť sa skoro, mieru milený, zavítaj s ratolesťou olivovou a buď nám zdravým, veselým i chôvou, v snažení osňom, kovom v rameni. Zásť faklu z mieru medzi plemeny, zdus, nedaj stretať sa viac mladou vdovou, sirvotky s rodičmi, čo nad synovou oporou hrobe kvília zlomený. Ciel jazvy, úštrky zhľaď, získvoj zlatý, pre svoje nás, zajmi húfy, vodcovstvo veď k cieľom plným dobrých predsavzatí. To bude triumf, zo zdôb radosť a o zdatnosť v borbe prácu napostať. Ó, príď ty bratstva lásky, kráľovstvo,